Možno by ste si mohli myslieť, že sme už možnosti multifunkčného náradia vyčerpali. Avšak to ani zďaleka nie. Dnes si predstavíme hlavne rezacie príslušenstvo k multifunkčnému náradiu a pozrieme sa na to, čo zvládne. Ale taktiež sa pozrieme na nosnú dosku a brúsne papiere, s ktorou zvládnete brúsiť drevo ako s úplne bežnou brúskou, ale taktiež s ňou dokážete prebrúsiť rohy a neprístupné miesta. Čo znamená, že multifunkčné náradie zvládne prácu hneď niekoľkých rôznych strojov. Následne si môžeme naznačiť potenciálnu drážku, ktorú potrebujeme vyrezať. Využijeme na to uholník od Hermana. V tom si však všimneme malý háčik. V dreve sú klince. Ako to vyriešime? Aj s týmto si dokáže príslušenstvo jednoducho poradiť. Následne nám stačí iba pár rezov a drážka je hotová. Ak ju chceme mať peknú a rovnú, môžeme ju jednoducho prebrúsiť. OK, drevo a klince to zvláda, ale čo napríklad PVC potrubie? Žiaden problém. Tak to vidíte, priatelia, jednoduché používanie a neobmedzené možnosti. Ak aj vy potrebujete náradie, na ktoré sa môžete spoľahnúť, vyberte si jednoznačne Herman.